DMS posiela prvú ukážku z albumu, Kim Kardashian zarobila 5 miliónov za 5 minút a do nášho štúdia prijal pozvanie Duklok. Aj o tom budú dnešné Fresh News. Určite som vám už chýbal a preto sme si pre vás pripravili prehľad toho najza uplynulých 7 dní, je to tak? Takže všetko nájdete v popise videa. Fresh News ti prináša ČSOB, vďaka ktorej môžeš zažiť festivalové leto a vyhrať lístky na Siget. Už tento týždeň sa môžeš tešiť na prvý vlog z Refresher leta, v ktorom nazrieme k našim českým bratom. Zlomu Veľká Amerika sme sa presunuli na hrad Karlštejn, ktorý sa nachádza niekde tuto hore za mnou. Tá ulička pod ním je plná stánkov a reštaurácií, je to tu naozaj nádherné a je tu dosť veľa Nemcov. Ježiš Maria, ak som sa zlakol. Poďme k hudbe. Na bratislavskej zastávke Hip Hop žije nám chalani z DMS oznámili nový album a hneď vychádza aj prvá plnohodnotná ukážka. Fú, kardio si idem asi jadať. Hodilo by sa. Cítim to kardio, je to návyk, každá káži boj sa chce páriť, ľúbia sa krútiť, jak vyjebaný závit. Hudbe sa venujeme aj v našom novom seriáli Ako vzniká hit. V prvej časti nám prezradil Sergej B, ako vznikol banger 713. Tak si to určite pozri na našom YouTube kanáli. Abych obzvláštnil sloky, tak som pridal piano. Teda hraje vlastne v pozadí. Nový videoklip nám posiela aj Miki Flosso, a.k.a. Ego. A hrá tam celý slovenský YouTube, je to na pesničku, je nám to úplne jedno, ale mne to teda úplne jedno není, lebo v tom nehrám. Prečo? My sme s tým začali jak sopláci, repovali sme už ako prváci, mali ste celý rap na pekáči, pozri sa, on žije už 3 dekády. Je nám to úplne jedno, je nám to úplne jedno. Poďme ďalej. Dnes do našich Fresh News prijal pozvanie Duklo, ktorý to nemá ďaleko, keďže štúdio má hneď vedľa. Ja nechápem, nechápem ani prečo som to zobral, však Refresher ma nemá rád, ja idem preč, čas. Trich, ako sa ti darí? Á, akože veľmi dobre, som veľmi rád, jak to funguje teraz. Je tu, je našťastie u nás toho menej zlého, oproti napríklad českému YouTube, chápeš? A ty sa v poslednej dobe venuješ reakčným videám. Je niečo, na čo si chcel natočiť reakciu, ale radšej si to rozmyslel? Fú, toho je strašne veľa. Napríklad na politiku by som vedel robiť asi aj 100 videí za týždeň, ale tam to je veľmi tenký ľad. Ale ináč akože sa snažím byť čo najviac, akože do veľa tém zabrdám, aby to bolo čo najviac. A kto ťa najviac hnevá na slovenskom internete? Fú, tak keď už mám menovať, tak na slovenskom internete, ako som povedal, našťastie to nie až taký hrod ako v Čechách napríklad, ale ako King Dubaj je človek, čo naozaj ako... Mám ho v žalúdku, ale už to prechádza pomaly. Prezrad nám, čo pre nás chystáš najbližšie. No teraz som sa venoval posledný týždeň paródy práve na Dubaja aj s jeho kamarátom českým, takže to teraz u mňa vyšlo. Ale najbližšie zatiaľ nemám nejaké veľké predstavy, ale tak toto je teraz také aktuálne, čo mám u seba vonku. Super, ďakujeme ti za tvoj čas. A ty, ak si ešte nevidel Duklokovú a Frelajsovú paródiu na tragický song od Majke Pán, tak určite to náprav. Dobre, môžem sa už odmajkovať? Už môžem ísť domov, prosím. Víš jak, zabanovali to, dej mi jednu kulku, skončím tady to. Volá mi Dubaj, to je lito. Tatko mi nechce dať cash, nemáš na pivo? Tak Dušky, díky moc. No a čo tu mám ďalej? Len 18-ročná Češka Gabriel tento týždeň podstúpi zákroky, aby vyzerala ako Barbie. Babi, berte si príklad, ako sa nemáte správať. Ne, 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 robte to, však to je fasa, mne sa to ľúbi napríklad, keď sa dá niekto takto ona zmeniť, čo to je niečo nové zase. Šajmo, si zamilovaný, úspešný a bohatý? Zamilovaný a úspešný rozhodne som, bohatý budem. Ak si to ešte náhodou nezachytil, tak Rytmus a Jasmina sú a svojim novým merčom dávajú naozaj zabrať svojim neprajníkom. To teda dávajú. Ťažká nálož. Na našom webe nájdeš aj nové Refresher dievča. Sympatická Lenka sa venuje točeniu videí na YouTube a čo to prezradila aj o svojich spoluprácach. Momentálne má rozbehnutú zaujímavú kampaň so značkou Pepsi. Poďme do sveta. Barbery spalilo oblečenie za 32 miliónov eur. Značka si musí udržiavať exkluzivitu a preto sa jej veci nemôžu dostávať do zdel. A čože som sa zakoktal, však som tiež len človek, ne? No, Kim Kardashian tento týždeň naopak milióny zarábala. A to konkrétne 5 miliónov za 5 minút, keď vydala svoje nové parfumy. Čo robím zle? Videl si už odvážny kúsok v americkom talente, ktorý takmer dopadol katastroficky? Ak nie, vďaka nám ho uvidíš. Ča,
Kajmo, ty rád chodíš do kina, že? Veľmi rád. Pretože tento týždeň dostávame trailer k Bohemian Rhapsody, v ktorom ožije legendárny Freddie Mercury. You need to slow down, Fred. I just need a bit of time. What if I don't have time? Vyzerá to super. V Refreshery sa však tešíme aj na to, že slovenský kriminálny seriál Zaskom sa dočka svojej tretej série, kde sa bude rozoberať aj neobjasnená vražda novinára Jána Kuciaka. Veľký big up, joj. Veľký big up, joj. Noviniek sa dočkáme aj vo svete hier. Na Refreshery sme vybrali 10 najočakávanejších titulov, ktoré si zahráme do konca roka 2018. Tak to všetko skontroluj v našom článku. Look out! Poďme späť na Slovensko. V park v Piešťanoch zaplavili výkaly. Stovky Rómov prichádzajú do Piešťan, aby ich pochybný liečiteľ vyliečil údajne minerálkou z obchodu. Toto sa deje v hometowne najväčšej slovenskej rapovej skupiny. Kto nás však tento týždeň potešil, je Kaufland. Odvážne reklame tvrdí, že pstruha dúhového predáva nielen do tradičnej rodiny. Ešte nech vyhodia z ponuky Zemavek a pošleme ďalší palet hore. Telefón držím v ruke preto, ne, že by mi písalo milión ľudí, ale aj to sa deje. Ale internetom akurát obieha plnenie In My Feelings Challenge, ktorú urobila aj Pilsi alebo Sonia Skoncová. A ty sa teraz vieš pridať, že? Aha, a ja sa teraz viem pridať! Tak to som Sonia. Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you and I'm down for you always. But the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me. Tak to už je od nás všetko. A v minulom dieli som videla, že ste sa pýtali, koľko tu svieti svetiel. Takže koľko? Nakoniec sme sa s Kikim dohodli, že svetiel na nás svietilo vtedy 7. Akože uvidíte to, dúfam, aj vy. Alex, natočíš to, či ne? No, tak Alex odpovedal spoza kamery, čiže ste to nevideli. A ďalšia výzva je, že uhadni, čo mám v kapsičke. Ale šetrite ma.